Ahojte priatelia, dnes by som vám chcela v rýchlosti ukázať, ako jednoducho vieme vyrobiť domček pre hmyz. My sme s manželom našli v šope takéto nádoby na pivo, drevené. Tie prišroboval šrobmi od šopu a tieto nádoby naplníme materiálom, do ktorého sa zakúkli hmyz. Máme tu takúto slámu. Ďalej tu máme bambusové tyčinky. Oni sú vlastne duté zvnútra, čiže do toho pekne hmyz vlezie. Ďalej tu máme drevené dosky, ktoré manžel navrtal. Použijeme aj zbytky tehál. Tam sú tiež otvory, do ktorých hmyz vlezie a prezimuje. A medzery ešte môžeme vyplniť drevenou kôrou alebo rôznymi paličkami. Tak máme domčeky naplnené. A už len teda dúfať, že naši priatelia sa sem nasťahujú a bude sa im u nás dobre prezimovávať. Takže ďakujem za sledovanie. Je to veľmi jednoduchý návod. Môžete si to pripraviť spolu s deťmi. Bude im to robiť radosť a na jar s vožkami vám určite títo vaši spolubývajúci pomôžu. Ahojte!